Všetkým ahojte, som Andrejna. Lajkujte a odoberte náš kanál a kliknite na zvonček. A dnes vám poviem pre takú veľmi peknú knihu, ako sa volá, ktoré si je v parku. Napísala ju Katerina Mikhalitsyna. Ešte chcela vám povedať, že tú knihu napísala niekto v Ukrajine, ale potom ju dali ako do Slovenska a dali ju, čo by bolo po slovensky napísané. Nakreslila ju Je to kniha o tom, je veľmi malá, ju prečítala niekde za pol dní. Je to o tom, keď bolo jedna stromov v parku, bol taký malý listok od jednoho stromu. A nerozumiel, od akého stromu je. Išiel nájsť svoju, mu veľmi bolo nedobré, lebo keď išiel, keď pršalo, potom bola rosa. Išiel nájsť svoj strom, ale trošku nemohol, lebo bylina veľmi bola veľká a väčšia ako on. Dobre, išiel nájsť svoj strom. Prvá bola breza. Potom dúb. Potom jara, bylin, lipa. Javor a ďalšie takéto stromy. Potom nemohol nájsť svoj strom a sa mu vyhneval a išiel, bol smutný, že nenášiel svoj strom, ale čo bolo potom? Pozrite v tej knihy. Veľmi pekná kniha, mi veľmi páčila. Čítajte po slovensky a ešte veľmi veľa jazykami. Čítajte túto knihu a ešte veľa kníh. Čítajte, no a všetkým ahojte!